Prvá zákruta, ktorú sme odvysielali 14. apríla 1962, mala 15 minút. Neskôr sa rozšírila na 30 minútovku a neskôr na hodinu. Asi o 3 roky sme poprvý raz začali vysielať aj na stanici Československo 1 v dnešnej Hviezde. No a potom už sa pomaly stal z toho denník, v tej podobe, ako ju poznáme dnes. Prečo vlastne zákruta vznikla? Myslím, že sme urobili dobre, že sme ako prví zo socialistických krajín zachytili nástup, tú motoristickú explóziu u nás, pretože pohyb po cestách sa stal už nebezpečný. A druhé také prvenstvo, na ktoré rád spomínam, bolo to, že sme v tých začiatkoch urobili, dá sa povedať, znúdecnosť. Postavili sme našu prácu na externých spolupracovníkoch, lebo redaktorov bolo málo. A tí pracovali ako radoví redaktori, nahrávali, strihali, odpovedali na listy. No a v dnešnej podobe zákruta v tejto tradícii pokračuje. Robím pondelkové relácie, v ktorých hovoríme o problematike náhradných dielcov, čo je dosť ošemetná problematika, o efektívnosti nákladnej dopravy a venujeme sa aj vzťahom v osobnej verejnej doprave. Dopravnými prostriedmi. Mám na starosti cestné hospodárstvo, teda cesty, chodníky, mosty a takisto všetko, čo je na týchto cestách, mostoch či chodníkoch. Dopravné značenie, ale aj výtlky, jamy, teda všetko, čo je na cestách. Okrem bežnej organizátorskej práce, ktorá súvisí s chodom každého denníka, teda každej redakcie, mám na starosti aj tzv. Korešpondenčný punkt. Ide v podstate o to, že máme v každom kraji v Československu 2-3 spolupracovníkov, redaktorov krajových štúdií, ktorými sme denne v styku a ktorí nám dodávajú materiály z celej republiky. Pracuji v detašované redakci v Praze, soustředuji kolem sebe dalších 8-10 spolupracovníků a mapujeme v oblasti dopravy v hlavním městě a středočeském kraji vlastně všechno, co s tou dopravou, motorismem souvisí. V redakcii Zákruty mám predovšetkým na starosti humor a satíru a preto som asi najsmutnejší človek v tejto redakcii. Tak ako je to s tým hodoninom? Sú to síce iba kontrolné preteky, ale mám taký dojem, že okrem dátumu by tam mal byť aj presný čas. 1. marca to je, hej? Bude. Áno, 1. marca, to, ako som sa dozvedel. Dobre, Havel tam je, hej? Áno, áno. Karel Havel, hej? Ale nie iba jeho, ešte viacerých. Dobre, fajn, dobre, v poriadku, výborne. Ďakujem pekne. Dobre. Náplňou mojej práce je vysielanie tém z oblasti životného prostredia a jeho ochrany z hľadiska cestnej dopravy. Čiastkové vysielame aj o vedecko-technickom rozvoji z hľadiska dopravy a motorizmu a dielčie aj o cestovnom ruchu a službách. Pozor, zákruta! Marca sa v Hodonine uskutočnia kontrolné preteky reprezentantov Československej socialistickej republiky v autokrose. Pozývame všetkých, ktorí majú záujem vidieť najúspešnejších zväzármovských motoristov minulého roka na čele s majstrom Európy Karlom Havlom.